Nič tak jasne nevypovedá o absolútnom kolapse západnej civilizácie, ako keď storočný veterán druhej svetovej vojny otvorene v televíznom vysielaní povie, že celá tá obeť vojakov, jeho kamarátov, ktorí padli na bojovom poli, nestála za to, v akej krajine musia žiť dnes. All the hundreds of my friends and everybody else that gave their lives for what? The country of today. No, I'm sorry. The sacrifice wasn't worth the result that it is now. Oh, well, I'm sorry. What do you mean by that, though? What we fought for, and what we fought for was our freedom. We find that even now it's darn sight worse than what it was when I fought for it. A ja sa mu absolútne nedivím. Vážne si niekto myslí, že tí mladí chalani, ktorí bojovali proti Nemcom v druhej svetovej vojne, bojovali za to, aby ich ulice vyzerali takto? Že bojovali za to, aby kriminalita vo Veľkej Británii bola väčšia než kedykoľvek predtým? Že bojovali za to, aby 12 000 ľudí každý jeden rok končilo za mrežami alebo zatknutí za to, že niečo napíšu na sociálne siete? Toto je tá sloboda, za ktorú umierali v druhej svetovej vojne? Vraveli im, že ak neporazia Nemcov, tak ich národ a slobodu čaká koniec. Keď sa však dnes pozrú okolo seba, tak reálne vidia zánik slobody a umieranie vlastného národa. Preto sa im absolútne nedivím, že otvorene priznávajú, že táto moderná, progresívna, liberálna totalita v žiadnom prípade nie je dôvod, pre ktorý zomierali v druhej svetovej vojne. A je na nás, aby sme sa z toho poučili, priznali si to a nikdy a za žiadnu cenu nedovolili, aby takáto progresívna degenerácia vládla aj na Slovensku.